Dneska s mojom trédom aj s Ferkom sme boli v Trenčine si navštíviť Dom armády. To je presne miesto, kde som ja natáčal príbehy z Trenčina v roku 2022, ale odteraz Marcelka nám pozvala si ísť do Dom armády a prišli sme pozrieť ten Kolárovcový koncert, ten vianočný koncert. A prišli sme aj s našimi rodičmi a nie je to výlety s mojou triedou, ale je to koncert. Tak dáme si to ako extra. Na začiatku prišli Kolárovci a nosia tieto lampy a začínali prvú pesničku a to sa volá Najkrajšie Vianoce. Nechajme starosti, trápenia, hádky, poďme sa spoločne prejsť do rozprávky. A Kolárovci hrajú dobré pesničky, sú krásne a ľudové. No ale Kolárovci pýtali ešte aj na vianočné otázky a jeden z nich, čo prihlasili, je Rišo, môj spolužiak. Hneď ti ukážem celé, ako to vyzerá. Ahoj, ako sa voláš? Richard. Richard, z akej rozprávky bola nasledujúca skladbička? Tri liešky pri popolúšku. Správna odpoveď, ostaň ešte na javisku, ostaň Riško. Riško, nech sa páči. A Kolárovci pripravili aj tento pesničku, ktorá je tá koleda od poľských hraniciach žijú gorály. Ukážem ti to, ako Kolárovci spievajú. Oj, malučky, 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 ako reka písa, alebo Jakobe, a večer slnčka, štierajte dzieciątku malému. No a keby skončil tento koncert, ja sa cítil v poriadku. A dobre som počul tie všetky ľudové pesničky od Kolárovcov. Tento víkend je moc veľký. A vďaka za Marcelke, čo nám posielala. Ďakujeme vám, Kolárovci, a dovidenia.